Samozrejme, že som žiarlil. Strašne. Ale stále som dúfal, že mi zavoláš ty. Že sa mi ozveš a vysvetlíš mi to. Chcela som, ale zháňala som peniaze pre Ervína. No tak si mala prísť za mnou. Ale nemohla som. Požiadal som Táňu, aby do toho nikoho nezaťahovala. Nemohla som ti povedať pravdu. A ty si ani nepočkal, kým ti to vysvetlím a hneď si mi to musel vrátiť, že? Nie, ja som ti nič nechcel vrátiť. Proste zrazu sa u nás objavila Renata. Sama od seba. Áno, prišla kvôli bytu. Videla, ako som mimo a tak sa ma snažila utešovať. Až to dotiahla, kam to dotiahla. A potom si prišla ty. A keby som neprišla? Ona mi je ukradnutá. Ja chcem len teba. To som ti predsa slúbil. Dávaj na ňu bacha. A netráb ju. Lebo inak ti to prídem zrátať a je jedno, kde na svete práve budem. Drž sa. Ahoj. Ahoj. Prepáč. Ja už nikdy nechcem byť bez teba. Ani deň. Bez teba som nevedel, čo mám robiť. Nič mi nedávalo zmysel. Ja som bola taká naštvaná, keď som ťa s Renatou uvidela. Strašne som bola naštvaná. Tiež som si pripomenul, aké je to žiarliť. Ale aj ma to bolelo. Keď som si predstavila, že by sme už nemali byť spolu. Ja asi s nikým iným nedokážem byť šťastný. Ani ja. Ani sekundu. A celkom mi to na uvedomenie stačilo. Aj mne. Nepotrebujem si to zopakovať, aby som si uvedomil, že ťa milujem. Ja sa to už nikdy nechcem zopakovať. Patríme k sebe. Definitívne. S tým sa nedá nič urobiť. Ale dá. Vysvetliť to aj tým, ktorí s tým majú problém. No tak čo? Pôjdeme k nám, alebo niečo zjesť? Teraz by som najradšej s tebou niekam odišla. Kde by sme mali pokoj. Zatiaľ môžeme byť tu. Musíme sa porozprávať s našimi. Určite sú nervózni, že čo je s nami.
A potom ešte stále sme im nevysvetlili, že ich argumenty, prečo nemôžeme byť spolu, sú smiešné. Máš pravdu, no. Ale ešte predtým... Milujem ťa. Vieš to? A ja teba, vieš to? A toto čo má znamenať? Ako vidíš, sme spolu.